Však to, kurva, Rick sa naučil za 2 dní s tým robiť. No, polož na strechu. No pridaj! Pridaj a pusti. Daj ho ke mne. Skoč ide ke mne. Opačne daj a nech ide sem. Balónky, roztrhaj balónky. Což Matúš povedal, Bleko to už vie nahrávať stream. Čo? Čak aj ja viem, ale... No som videl! Mám málo Bleko, placu. daj ho ke mne. Daj ho ke mne. Dole musíš pustiť, ale musíš pomášať. Počkaj. Držať. A ty si netoč. Ste prejebaní. Ty skerinkaruješ doprava doľava. Peter. A si to ideš dopredu. Ja, to je ale brutálne. S tými vrchnými a s jedným rýchlejšie a s druhým pomalšie. Pača, číha. Nerov. Odpálime ho. Dodolný, akože. Je to odolné ako to. Tebe je.